Ja sa bojím. Čo keď mi nakoniec zostane smrť? Alebo stará dievka. Eva. A Mateja si napísala? Mám ešte jeden lístok. Koho tam mám napísať? Ondráša máš? Tak napíš učiteľa. Ale čo? Toho nie. Prečo nie? Hadam, aj on je chlap. Nechoď viac šuhajko k tým susedkám starým. Ja mám rada šikavé